Ty, ale musíme sa dohodnúť, že ako to spravíme. Čo? Ty budeš krstiť, alebo ja budem krstiť. Počúvate, vy dva, neštvite ma! To máte v rodine, že ste takéto princezné? Dúfam, že chápeš, aký je dnešný večer pre nás dôležitý. Ja nemôžem byť ani galantný, ani slušný, keď nie som triezvy. Jasné. Pusti ma! Debil! Tak čo, podobáme sa? Dámy a páni, Paolo Cvikla! Takého sexistu som si predstavovala trochu inak. Zúfalo? Možnejšie. Ja len chcem, aby ste vy dvaja uznali, že mám zásluhy na tejto knihe. Dobre, fajn, tak aspoň mi dajú pokoj. Vy ste zničili všetko, na čo som sa tešila. Na čo si sa tešila? Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke.